Zaoberáme sa záchranou, prezentáciou a revitalizáciou kultúrneho dedičstva, menovite pamiatok, hradov, rôznych torzálne zachovaných stavieb. V rámci tejto činnosti realizujeme fyzický záchranný pamiatok, ale zároveň robíme aj rôznu formu prípravy v podobe výskumov, architektúry, projekcie a na záver aj spravujeme tieto objekty. Za tých 15 rokov a v podstate hlavne v tej strednodobí, by som povedal, pred príchodom sociálnych sietí sme veľmi slušne suplovali štátnu správu a môžem povedať, že sme zachránili aj prostredníctvom vhodných rád vo vhodný čas niekoľko pamiatkových objektov, historických objektov. U nás na portáli sa združovala komunita, dá sa povedať, ekologických staviteľov, rôznych radárov a zároveň aj ľudí, ktorí proste mali starý dom a nevedeli, čo s nimi, lebo tých informácií nebolo a nie je stále dostatok. Pokúšame sa zlepšovať legislatívu, pokiaľ to ide. Zároveň si vytipovávame objekty, na ktorých fyzicky realizujeme záchranu a v podstate ich zachraňujeme.